Musím povedať, že ja som v tomto veľmi precízna, takže aj napriek tomu, že veľakrát som unavená, vyčerpaná a pozerám si fotky všelijakých jedál, keď som hladná, tak vlastne tú disciplínu už som si vybudovala natoľko, že už toto sa mi nestáva, že stále viem si povedať, že aký mám cieľ, ako sa k nemu viem dostať, čo musím preto spraviť a viem sa zatnúť a ísť si za svojím. Tak asi som veľmi chcela. Naozaj veľmi som chcela a stále chcem byť lepšia a lepšia. A samozrejme boli také obdobia, ktoré neboli podľa mojich predstav. To bolo ešte skôr vtedy, keď som nesúťažila. A naozaj tá príprava na súťaž mi v tomto pomohla, v tej disciplíne, že som mala taký konkrétny cieľ, vedela som, že áno, o 2-3 mesiace sa postavím na to pódium, musím podať nejaký výkon a to mi tak pomohlo. Ale samozrejme, nešlo to z jedného dňa na druhý. Ja hovorím to veľakrát aj mojim klientkám alebo kamarátkam, ktoré chcú odo mňa nejakú radu, ako sa zbaviť chuti na sladké alebo hociakých iných takýchto jedál, ktoré neprospievajú postave. A ja stále hovorím, že človek musí byť trpezlivý, že aj keď sa potkne, aj keď urobí chybu, tak treba ísť ďalej, lebo si myslím, že každý tým prešiel. A nikto sa nenarodil s takou 100% disciplínou. Že ľudia si myslia, že keď jedia zdravo, tak môžu jesť kvantum toho zdravého jedla, idú do bio obchodov a vykúpia tam všetky možné keksiky a flapjacky a tak ďalej. A ďalšou chybou, ktorú tak vidím, je takéto zobkanie, že dám si kúsok z toho, dám si kúsok z tej čokolády a trošku koláčika a tak. Tak samozrejme, niekedy aj mne sa stalo, že som uvažovala nad tým, či to celé dáva zmysel alebo nie a kam vlastne smerujem, ale napokon stále som si tak premietla ten čas späť, kde som začala, prečo som začala, aký kus cesty mám za sebou a stále som si uvedomila, že proste stojí mi to za to a ako veľa mi to dalo aj do života, aj do toho súkromného, aj čo sa týka psychickej stránky, aj fyzickej a stále ma to potom vlastne tak nakoplo.